Dámy a pánové, teraz už ideme ísť do sklepa, môžeme ísť. Takže ja si toto iba nastavím. Tak to možno môže byť. Trocha si popravím slúchatka. Tak. Môžeme ísť. Dobre. A ja sa idem pozrieť do sklepa. Dobre. Tak. Jak som mať veľmi takto svietiace, že ja to tu odložím a ideme do sklepa už. Konečne. Ale tento neighbor tu musíme čakať, lebo hello neighbor. Susedko tu musí byť. Viete čo, budeme ho volať susedko. Susedko ho budeme volať a môžeme ísť. A tak nie. Ne! Jak ma mohol chytiť? Jak ma chytil? A tento sa mi zdá, že furt. Ale neviem. Pozrite sa. Support me if you Sigma. Aj bye. On je aj bye. Ja tomu nechápem, prečo aj bye. I elastic Christian. Female lashes. Then I kept to take your bag. To je jaká hudba? Oh. Wow. To čo je? Dobre, ja ťa to odkladám. Ja idem normálne. Ty vole, tak tam bolo dosť dobré, akože. Tam to bolo dosť dobré. Ty vole, ale ten, čo tam vravel, tento som sa strašne zlakol. Ale že strašne som sa zlakol. Budem shiftovať. Tak poďme teraz preskúmať tento dom trocha. Predtým, keď som tu bol, tak to boli iba krabice. The family. Toto som akože ja. Toto je môj brácha, mamka, sestra, mama, malý brácha, alebo veľký brácha, alebo malá sestra. To asi sestrina. No. Zaplo sa mi. Dobre, to akože. Dobre je prepracovaný ten hello neighbor. Nekrúž. Čo mi krúži? Jo, normálne už neviem normálne zobrať. Dobre, tak ideme bez toho. Tam je ten sklep, čo bol. Dobre. Ja by som si najlepšie Lidboard by som si najlepšie vypol. Vidíte? Táto vec sa volá, že Lidboard. By som si najlepšie vypol. Ešte si kúkneme. Do tu všetko. To je koľkatý. Som to niekde aj ja? Asi tu nie som. 100 je tu číslo 100. Oh. Aha.
Bofa je nejaký prvý. Donaty sú tu nejaké. A o tom my nejdeme kúkať, lebo my nejdeme nič kúpovať, lebo máme 0. Takže tak, asi potom si niekedy za svoje peniaze kúpim Robuxy. Akože Minecraft, čo som vám vravel, to mi kúpil oco, ale nie na... Hello neighbor. Susedko ide, susedko. A teraz rob aj baj. Teraz. Čo nemôžeš? A teraz. No, urob to aj baj. On je taký blbý. On nevie spraviť aj baj. Keď ja si to mám trocha tišie. To moc hlasno to mám. What is this? Oberieme, ideme do sklepa. Dobre, nám to je na nič inak. Ale akože to ovládanie som si veľmi dobre zvykol. To úplne ľahké, iba musíte sa naučiť, jak s tým narábať. Ja som sa to tak naučil, že omylom, jak chcem prepínať, tak sa zistil, že jak som stlačil 2V, tak som sa pozeral na hru a omylom som stlačil 3. A odtedy som zistil, že jak sa to robí. Som si myslel najskôr, že sa to robí s týmto. S týmito bočnými, tuto. A robí sa to s týmito hornými. Ale akože Minecraft je na tomto veľmi ľahké hrať. Lebo... neviem, je to moc ľahké na tom. Ja neviem, ale je to veľmi ľahké. Takže tak asi. Dobre, môžeme pokračovať, iba chcel som si uloviť uši. Dobre, pokračujeme. Dobre, akože vy to vôbec nepočujete, ale vlastne prečo som si ja stišoval hlas? Neviem. Jas by som si mal dať trocha dole. Čakajte, idem sem a idem si trocha jas dole. Takto asi. Keď chceme veľmi veľkú textúru, tak to vám možno dám. Aby ste videli lepšiu textúru. Vám dám. Ale tam je neighbor. Tam je susedko a ideme ho prekvapiť. Alebo nie, nejdeme ho prekvapovať. Dobre, čo ešte môžeme robiť? Alebo viete čo? Teraz skončíme možno, že s Hello Neighbor. Neviem. Teraz som natočil jedno video a potom to som natočil druhé video. Teraz čo točím je jak som išiel do stepu a ten reálne, keby som hral normálnu verziu, akt 2, tak tam nemusím byť tak dosratý z toho, že nejakú blbosť tam nejaký blbec to tam dal, lebo Roblox nevytvára hry. Nejakí ľudia to vytvárajú, preto je Roblox Studio a oni tam dajú nejakého blbca, debila tam dajú nejakého, ktorý tam robí úplne blbosti a neviem. Robí veľmi veľa zlých vecí. Dobre, tak ja sa s vami lúčim. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. A ak chcete viac dielov s Hello Neighbor, tak mi dajte like a odber. Už sa blížime k 100, takže budeme môcť streamovať. A ja sa s vami lúčim a čaute. Ďalší diel bude za týždeň alebo za 2. Čaute.